Mě ještě karčí? A čo keby si dal někde jinde tu fotku toho fúzača, lebo víš, jakože ty Němci jsou na to hrozně normálně, že hákliví. A na tie ciepy škoty mám dať akú cenovku? Kaš, čo ja viem, tak daj tam cenovku, že 10 eur. 10 eur ako za kilo? Ale nie, za kus. Nech nežerem. Ja teda neviem, o čo ti ide, ale mne o toto nejde. Ale karčí, veď mne ide len s tebou o sex. Aha. Takže tebe nejde o vzťah. Karol, akože teraz úplne že na rovinu. Povedz mi pravdu. Ja sa ti vôbec nepáčim, akože... Vôbec, no tak... Ako by som ti to povedal tak, aby sa ťa to nedotklo. Iba sa mi nepáčiš, keď som lačný. A dneska napríklad som ešte ani neobedoval. A ja sa na to môžem vysrať. A vieš čo? Je mi zima. A čo si ty myslíš? Že ma to baví? Celý čas sa tu takto ondieť. Neprirodzene oblečená. Dvojitú podprsenku. Kozia gona. A v tangáčoch. A neviem, v čom ešte všetko, však ja sa v tom vôbec necítim dobre, veď toto je úplne nepohodlné, odporné. Fuj. Teraz mi je dobre. Čo si ty myslíš? Pozri sa. Mne je teraz dobre. Fuj. Čo si? Ty, čo ty?